Happy birthday to you. Happy birthday, dear Elka Adam. Happy birthday to you. Hep, hep. Hooray! Hep, hep, hooray. Hep, hep, hooray. A pukamy. Adam, chyba pukamy. Dobre, však ešte. Dobre, ja ti dám ešte. Dobre, ešte raz. Dobre, teraz Adam puka, dobre? Ešte sú také veľké. Tak, počkajte, nepúkame. Adam, pukaj. Počkajte, dievčatá. No, ešte jedno. Ešte jednu. No, nepúkaj, ty pukaj. No, aj ty ešte raz. No, ešte raz, Evička, 4. Ešte ja. Poď tu bližšie, A poď. pukaj. Ešte raz, budete? To tady bude dým normálně, to jo. No však ešte sú také vysoké, to nefúkajú. No a teraz dievčatá idú fúkať. No. No, vidíte. Dobre, Alára. Ještě. Dobre, super. A teraz už ideme to dať, ideme to a ideme darčeky dať? Rodiči, prvé, čo chceš do rodiči? Čo? Rodiči, aj do prvé, či to je jedno? To je jedno. A hlavne im to je jedno. Paráda. Evi, neviem, že ty nemáš ona žierku. A vieš prečo? Mi prišla slovenská kamoška, že super utierky a každému dávam podľa farieb. Som dala Miriam, včera Lucii som dala, tak každému, že super, že utierky sú taká dobrá slovenská. Tak, presne, takže budeme tebe. Hej, moment. Kuchyňa, ale tebe modrá, tak... Hej, určite, ďakujeme. Ja ti poviem, že je to kuchyňa. No, Elka. Evika, Nemôžete sa bolo, že... všetko najlepšie. Všetky najlepšie tvoje dňa, veľa zdravíčka, lásky, Božie požehnanie a my počúvať Pusu. Čo to je? Ja neviem, čo to je. Adam, Už nie je od Hana. všetko najlepšie tvoje narodinám, veľa zdravíčka, šťastie, Božie požehnanie. Páči sa? Pusu. Ty už nemáš také. Tak to vyberáš? No. Nemá. Jasné, že nemá. No otvor to, dačo. Čo to je? Wow. Máme nové kreslá, no. Tamto tam je staré, vieš, že sme sa tu popomestili, toto máme, to už bolo vyhodené, akože. Wow. Ja som ju nespádla už. Poď jednou. Adam, co je Evička? Dej to tu vôbec, ona tam spí a pri som nestihla. Som nespádla. Páči sa. Tak, šľahni to na zem tam. Čo to tam je? Pozrite si to. Čo to tam je. Hej, Mickey Mouse. Hej, čo to je? Vyber to. Najprv si vyber to dávam. Čo to je? Vyber to, čo to je? Čo to je? Pozri sa. Čo to je? Princezna. A otvor tam zip. Čo tam je? Košťu, ja chcem vidieť. Moje namalované. Čo to je? Papír. Aj pero, aj papier, aj všetko. To asi budeš mať do školy. To asi budeš mať do školy už. Čo to ty tam máš? Čo to je? Adam, otvor to, čo tam máš ty? Toto, čo to je? Aťo, padaj. Ukáž mi to. Tam sedia. Tam, toto. Ty vole, oni sú jak jedna, to je neskutočné. Čo to je? Wow. To je do školy? Ja vidím, aký sú smart ten dačo, že... To je čo mám počíta.
Čo? Mickey fajn. Tak väčšinu vecí ja zjem. Myslíš tady toho Mickey Mouse? Jo. Dobre, vyber ďalšie. Toto si polož na bok. Polož, aby ti ľahšie. A vyber, čo tam máš? Ho. Tam je Happy Birthday napísané Evike. Áno. Wow, to je otvorené. Ja nefričaj tam. Požiadnica. Daj mamke, nech ti mamka prečíta, čo tam je napísané. Dobre? Aj ja to otvorím, už trhá. Čo to máš? Otvor to. Všetci sú mi. Čo to tam máš? Happy birthday, dear Adam. Nie, stúpaj po tých perách. Evičke, všetko najlepšie od... Tu Evička. Čo vieš, ja putam. From Slavka, Maťo. To odložíš? Ale je to taky zmátok, když jsem psala, jestli mám napsat tu Evička. A vynechala jsem to. Do mňa od Maťa. Hej, pozerala som. To je Sofinka. A tu Lukáš, ja ti Chcem prečítam. ešte hovoriť, ale toto bude hrať celú noc, kaka. Akože, už uvidíš o 2 týždne. Ale bude. Adamko, všetko najlepšie od Slavky a Maťa. Dobre, odložíme ďalšie, môžete rozoberať. Áno, čo je toto? To je to. Áno, môj mini. Tvoja mini ti spadla. Jemu aj tak najviac pije krv, toto je one, čipsy. No, počkaj, najprv sa pozri na mláčky. Pozri sa ešte. Dej mi ruku. Počkaj, nie, toto. Wow. Adam, otvor, čo tam máš. Adam. Adam. A otvor, čo tam je. Otvor, čo tam je. Toto nechaj, počkej, toto. Evičko, všechno lepší, oni štěstíčka z Evička. Pozri, čo tam je. Jo, Čo tam je? Wow. Čo to je? To je? Wow, Kinek Rayman! Daj Niko, Maruške pusu. Čau. A musíš ešte jedno. To je Maruška. Ne, Maruška. Počkaj, to musíme otvoriť potom. Ukáž Andrejovi, aké máš. Čo mám tu? To je Kinek. To je Rayman. Babin. Postavte mám tu. Postavte mám tu. Čo tam je? No, otvor to. Panečku, koľko tam veľa to tých vecí máš ty, hej. Rayman. A ty čo tam máš, Evička? Ukáž. Wow. To papa ďalej najprv. Čo to je? Tam si chceš To je tvoje na nechty. Mamky a tatíka. Áno, Tak, pusu tatikovi. To máš. Aby si ruky podávali. Chlapi si ruky podávajú, ale ja môžem. Tátik sa môže. Táto môže, jasné. Táto sa môže. Táto si nezvali. Maruška. Pusu Maruške. Pozri sa, čo je to? Čo máš tam? Kinek. Pozor. Kinek. Myslíš? Nie. Maluje preto. A ešte aj Evika tu má, aj Adam tu má ešte. Naozaj to Kinek? Ja neviem. Ja som to tiež nevedela. Čo to je? Toto je posledné. Andrej má najväčšiu radosť z tých hier aj tak. Píše. To bude rozprávať. Zase Kinek. To bude chodiť okolo sebe a bude asi to bude rozprávať. Ja mám, čo je to? Ja úplne naozaj najlepšie. Tam povedal. Máme. Počkaj. Toto je tam. A ešte čo to máš?
A vy tam ešte toľko veľa máte. No. Počkajte, to otvoríme potom, dobre? Ešte tu máš Adam. Adam, páči sa. A ešte Evika. Evika, pusu mi daj, všetko najlepšie. Neviem, ste to už videli, ale... Chcete ten papier? A my sme pozerali, že máme prílby na bicykle, no dobre, že sme nechali. Poďte sem, dievčatá, poďte si zobrať ten papier. Aha, Hello Kitty zabalená v Hello Kitty. Adam, čo to máš? No poď. Áno. Ty máš korčule? Ako, Slavka, korčule s prilbou stali toľko isté, hej, prilba. No tak, bolo rozhodnuté. Renče, počkaj. Najprv musíme vypnúť kameru, dobre? Ale, počkaj, tam ešte. Ešte není koniec. Adam. Všetko najlepšie. Tak, pusu. Pusu si dajte pekne, Pusu. Páči sa. Všetko najlepšie. Tak. Dáš Evičku, Evička? A pusu. Tak, potieraj sa. Tak odložíš toto? Uložím toto. Áno. Pôjdete to vyskúšať za vás? Dobre to bude? Áno, to bude. Samé princezne dneska. Toto sa tešíme. Dobrá je. Ukáž sa. Adam. Krásne. Kto to bude rád nosiť? Hej, čo to tam máš? Wow! Kde si našla? Už majú? Jasné. Ja som našla minulé tie nadobky na to. Pesku. Ja som si pozerala, to som vôbec nevedela. Joj, to jaká Hello Kitty. A ty si čo, Eva už vyberala, čo dostala od Amelky? Áno. A ja chcem vidieť. Ja už som aj zabudol, čo dostali všetko od začiatku. Wow, ty si také dostala, Luka, čo to je. Wow, princezna. Čo to je? Lebo oni na to stúpajú. Ďakujeme všetci. No a ty si sa pozrela, čo tam máš v tej taške? No ťahaj. Čo, ty jasné, že len jesť. Tam. Wow, Storybook Collection. Ukáž ju. Tady vieš, ja viem, že Food Games majú viacej levels a to má sak. Dobre. Tak ja chcem malovať nechty. Čo chceš maľovať? Evička len nechty. A prečo? A už chceš? Maruška ti namaluje. Tak skoro. Zajtra namalujeme nechty. Dneska není čas. A vieš, ak budeš vyzerať jak čertáš. Maruška ti pomôže prvýkrát, ti ukáže, jak sa to robí a potom budeš ty sama. Dobre? Dobre.